tom dlhom prvom čítaní sme krásne videli jednu postavu biblickú, myslím si, že tiež veľmi výpovednú, je to Jozef, voláme ho aj Jozef egyptský. A pre mňa je on, ako mnohé iné aj postavy zo Starého zákona, takým apoštolom, ale v Starom zákone. Tam sa o apoštoloch hovoriť nedá, v zmysle, ako poznáme tých 12, ktoré sme tu mali vymenovaných, ale dá sa hovoriť v istom princípe. Bo byť apoštolom, to je istý princíp. Je to princíp vybudovania čohosi. A vieme, ako ten Jozef egyptský, teraz sa trošku rozšírim, aj to dnešné čítanie, alebo pozriem sa na jeho život, v živote išiel. Najprv bol veľmi ponížený. Bol ponižovaný aj skrze bratov, lebo bolo cítiť na ňom požehnanie. Hej, že na to, čo je, bude mať takú úlohu apoštola, tak na tom cítiť požehnanie. A veľakrát, keď na niečom je požehnanie, tak je to ponižované aj ľudsky, ale ono je to ponižované aj temnotou, lebo proste temnota je bystrá a ona vie, že vie, ona vie tak vydedukovať, tá temnota, že z tohto by mohlo byť niečo až apoštolské. Musíme trošku pochopiť apoštolské, aspoň trošku to vysvetlím, že však aj na Jozefovi egyptskom sa dá vysvetliť, apoštolské je niečo, čo bude dávať na svet to, aby svet nezahynul. A keď prestanú byť apoštoli, tak svet zahynie. Doslova to tu bolo. Hej, že keby nebolo Jozefa a keby ako nebolo rozlíšil to, čo rozlíšil, tak svet by zahynul. Hej. Alebo by boli veľké tragédie toho času. Nielen v Egypte, ale aj na okolí. Hej. Toto je to apoštolské, rozlíšiť časy. To už na základe čoho ich rozlíšil. Hej, on ich rozlíšil na základe tých snov. Ale apoštol má vhľad, to sú vhľady, to sú tie vhľady. Čo, tak to hovorím, že mať vhľad do veci, hej, že čo treba, čo je dôležité a tak ďalej. Jozef mal vhľad, dobre, už je vybudovaný, už keď bol vybudovaný, ale aj to vybudovanie bolo cez to poníženie a cez tých vratov, ktoré čo všetko za tým ponížením bol. Ešte aj v tom Egypte bol ponižovaný, keď sa dostal do väzenia, keď bol obvinený neférovo a tak ďalej. To je potom to, čo hovorí Biblia, alebo neviem, či žalm, že mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Zhodí veľakrát na to apoštolské, že keď si Boh buduje, tak on proste, ako keby to je tí ponížení alebo tí ponižovaní, oni sú ponižovaní aj preto, aby človek dosiahol istý druh pokory. Ja by som bol, aby som bol vytrénovaný do nejakej pokory, lebo to je, pokora je tréning, pokora to je stávanie sa, pokora nie je samozrejmosť. Dokonca pokora vôbec není, ak sa v živote nestáva a není to ten tréning, ako mal Jozef egyptský, hej, že ho bratia odsúdia, že ho v Egypte dajú do väzenia. Ono sú takoby zlé veci, ale to je tréning pokory. To je nič iné. To nedá, bez toho by Jozef nikdy nebol tým, kým bol. Bez toho ten človek by tým nebol, hej. By neprinášal, by nerozlíšil, by nemal tie vhľady, hej, keby nebol tak ponižovaný, okej. A potom bude ako keby ten obrat, to už vidíme v dnešnom čítaní, že a povýšil ponížený, už je povýšený a už ako keby Boh cez neho ponižoval jeho bratov. Všimnite sa, ako sa obrátila karta. To je čisto apoštolské, alebo také veľmi silné Božie konanie, hej, keď je už on povýšený a povýšený nie v zmysle nejakom ľudskom, ale v tom Božom, pretože už, ako keby teraz to poviem tak v novozákone, že už skrze tú pokoru a skrze tú obrodu a formácie tomu Jozefovi už ako keby tečie ten Boží prúd, už tečie tá Božia riava. A už keď mu tečie Božia riava, tak tá robí z neho mocného. Tá robí z neho, že má vhľady, že rozumie súvislostiam. Hej, tá robí, že rozumie časom. Tá Božia riava to robí, ale on by tú Božiu riavu nikdy nemal na svojom živote, keby nebol pokorený, keby nebol ponížený. Lebo nám to ego bráni vidieť, mať vhľady, rozumieť, hej, my nevieme bez toho pokorenia dostatočného, to sú iné pokorovania, ktorými si Jozef prešiel. Koho z nás predali z rodiny? Vlastní súrodenci, rozumiete, že môžeme mať všelijaké skúsenosti v rodine, čo sa nám všeličo stáva, ale viete, rodina nám môže niekedy slúžiť na pokorovanie. To je nie hriech, to je aj potreba naša, aj môže to byť také Božie nejakým spôsobom dielo.
potom tej spoločnosti, keď sa pohybujeme, že aj tá spoločnosť nám môže veľmi slúžiť v tom pokorovaní. To je opäť, viete, aj v tých partnerských vzťahoch, ak sa mi ten partner stane takým pokorujúcim princípom na nejaký čas, tak ako, dobre, mi tým vlastne slúži, hej. Stane sa mi takým služobník pokory, niekedy sa obidvaja partneri stajú, že ich vzťah je postavený len na pokorovaní vzájom. Na ničom inom už není postavený vzťah, len na, iba pokoruje jeden druhého. Že tam už nič nefunguje, iba pokorovanie. Ja si myslím, že je to málo na nejaký čas. Prečo nie? Prečo to není súzvuk? Ako rozumiete, že ak sa pozráme na vec z života takto, tak ako človek si povie, že asi potrebná je etapa vzťahu. Ak sa pozráme takto, tak je to tragédia. Tak je to tragédia manželstva, ak sa takto pozráme. Tak tí ľudia majú dojem, že sú pred rozvodom, ale už majú tragické manželstvo. No ale tí ľudia majú strašne úzky horizont svojho života. Hej, oni nemajú otvorené. Oni nemajú otvorený svoj život, oni majú zatvorený život, že v zatvorenom živote. Hej, že vidíme, že ten Jozef egyptský, on nežije v nejakom zatvorenom živote. On žije v otvorenom živote, pretože žije v otvorenom živote, žije síce v Egypte, ale má prísun aj Božej moci, aj Božieho zjavenia, aj Božích vhľadov. Hej, a to každá doba potrebuje. Každá doba potrebuje toto. Každá doba potrebuje apoštolov. Potrebovala aj starozákona. Hej, doba tých apoštolov, ktorí budú proste jednoducho, alebo cez ktorých bude Boh. Lebo všimnite si, lebo núdza zachvátila celý svet. Lebo bieda. A teraz, keď sa pozrieme na tú spoločnosť a trošku sme už duchovní, alebo nejako sme duchovne rastieme, tak myslím si, že musíme vidieť, hej, alebo vnímať, že teraz, že keď trošku zajdeme do toho sveta, že to je núdza, že to je bieda, že to je nie husté, že v tej atmosfére nie je niečo husté Božie, ale že to je prázdne, že to je prázdnota. Taká prázdnota. A ona duchovného človeka trošku aj, by som povedal, že drása, alebo tá prázdnota človeka proste ničí a inak proste zasahuje. Hej, ak sme duchovní, tak toto nevnímame. Sme v tom ponorení len, tak to tedy človek nevníma. Keď je ponorený, ale keď sa proste z toho nejako vykulú v živote, hej, tým Božím životom, tou živou Božou vodou a tak ďalej, tak ja si myslím, že musíme to vnímať, tú prázdnotu. Hej, ona je daná to biedou, hej, aj tým hriechom, aj to bezbožnosťou, aj tým všetkým možným, čo by sme tu mohli vyprávať dlho, ale mne nejde o tú negativitu, lebo aj tu by mohol dlho sa lamentovať, že núdza zachvátila celý svet a nejaká jedna veta to povie. Lebo na druhej strane je tu niečo, to Božie. Hej, a teraz veriť v to Božie, že aj v dnešných časoch si to Boh dokáže vybudovať do rozmerov Jozefa egyptského, že aj v dnešných časoch to dokáže vybudovať do rozmerov toho čítania evanjeliového do tých 12, tak je podľa mňa jediné možné riešenie pre núdzu. Jediné možné riešenie pre, to je jediné riešenie pre tú prázdnotu vo svete, ktorá je. To je jediné riešenie, iné riešenie proste nevidím. Ako to, že si Boh musí vybudovať, aby ten svet sa sám sebe a v tej prázdnote neuškváril. On v tej prázdnote zhorí. Ten človek zhorí v tej prázdnote. Lebo to je proste taký ohem prázdnoty, ktorý vás ničí. Ktorý ničí manželstvo, a už nie teraz, čo som povedal predtým, ale ničí do takého, lebo tí ľudia už v tom manželstve nevedia žiť z toho. Ako keby to zistia, že im to proste nestačí. Že to je málo, aby žili z nejakého manželstva. A iné nemajú. A oni iné nemajú. Oni iné nepoznajú. Oni nemajú iné otvorené. A oni už zistili možno za 10-15 rokov manželstva, to je moja generácia, že to je strašne málo. Ale oni zistili pravdu. Oni zistili pravdu, to je nie niečo zlé, oni zistili, že to tak ale je. Že oni keď budú žiť iba napríklad z manželstva jeden z druhého, že ako budú mať prázdnotu. A teraz čo, ako sa s tým poňať? A to ich bude ničiť, to ich bude vysávať, to bude pre nich oheň, ktorý ich ničí. A teraz budú rozmýšľať, a čo sa máme teraz rozviesť? Mám mať iného partnera? Lebo toto ma ničí. A tu nie, že ničí partner partnera, tu ničí to ten obsah života, že je tak slabý, lebo to je slabý obsah života, že človek, to je strašne slabý obsah života. Niekto pochopí, že obsah života je človek, tak bude smerovať
aj k sebazničeniu. Toto to pochopí za život. To nepochopí, že to je málo. Môže byť istá fáza života, kde pochopíme, že ako človek, ako má hodnotu, aké je potrebné, ako sme stvorení, jeden pre druhého a tak ďalej, dobre. Ale kto ostane len v tom, tak bude zhárať. Bude vnútorne zhárať a teraz nebude vieť, čo má robiť. Hej, keď to budú robiť tínedžeri, keď to robí 20-ročný, beriem. Ale ak ja už po 40-ke, mi nedojde. Ak mne už nedojde, tak potom tá prázdnota bude desná. Ak nedojde mojej generácii, že im nestačí ten partner, tak tá prázdnota bude desná. Máte dojem, že mojej generácii dochádza? Ja nemám. A preto je tá prázdnota desná. To je desná prázdnota. A tí ľudia v tej prázdnote idú, zhárajú, sú ničení, ale oni iné nemajú. Oni nepoznajú, oni nemajú nič neotvorené. A oni nevedia, čo v tom, hej? Tam je človek stratený. A stráca sa stále, sa zakukluje v tom. A samozrejme, že hľadá nejaké východiska, hľadá nejaké oázy na zemi, že možno dovolenka, pôjdeme na dobrú dovolenku, niekde moro, ono to zmení. A pôjdeme na dobrú dovolenku, niekde ono to zmení. Čiže toto potom ako, to sú také jeho záchranné kolesá. Lebo ten človek už potrebuje nejaké záchranné koleso. Ale to sú chvíľkové záchranné koleso, aby to ten človek sám sebe ešte nejako zvládol, hej? Tí ľudia potom žijú obrovskej prázdnoty, ktorá zničí a hľadajú v lete záchranné kolesá. A ono ich to proste možno načas trošku stabilizuje, hej? Že načas ich to trošku, tak ako im to povie, že áno, ale počas si zistia, že to bolo len záchranné koleso na chvíľu. To je chvíľa. Ale viete, my sme stvorení pre večnosť. My sme stvorení pre večné hodnoty. Zoberte si, že niekomu tie večné hodnoty nepritekajú a už má po 40-ke. Viete, aký je to život? Ja by som ho nechcel žiť. Mne je ľúto tých ľudí, ktorí už majú po 40-ke a im ešte večné hodnoty netečú. Im ešte netečie ten prameň živej vody, ktorý je večný. Ja nehovorím, že musí takto tiec, ale ani nejaký pramienok, že nič. Ako keď, že tak sucho, a keď máte takto leto, vám vyschne ten potok. Že vyschnuté, úplne vyschnuté. Veď to je strašné trápenie. Veď ten človek, ktorý je už stvorený, on je aj tak stvorený v tom dozrievaní, že on tie pramene tej večnosti už potrebuje. On ich potrebuje, on nevie bez nich žiť. On vie bez nich žiť, ale to sú trápenia. To sú také trápenia, ale trápia aj iných, aj seba. Hej, a tá atmosféra potom, čo sa vyrába, je len prázdna, taká horlavá. A to sa tam nejako tak hmíri, kvása. Tak sa to len tak predsiedza nejako. A ja neviem, čo všetko, hej. Čiže ono, ako, to je to potrebné, ten, že my sme tiež v takom stave, takej núdze sveta, hej, takej núdze, hej. Že tá núdza je veľká, hej, keď trošku človek je v tom svete, a tak sa tam ponorí a tak ďalej, alebo ľuďmi zo sveta, tak to je núdza. Že ja sa stretávam s obrovskou núdzou. Že aká núdza je tu? Ja teraz čo? Ujdem iba stade? To je také ťažké nikdy, že čo? Hej, lebo človek sa potom aj potrebuje, hej, do tej oázy nejakej dať, lebo iba v tej núdzi žiť, tak to človek by zhorel, hej, to akože to zhoríme aj my. Hej, lebo my potrebujeme tú živú vodu. Ak mi tá živá voda nepôjde, no tak akože zhorím aj ja. Hej, že nepôjde bez tej večnej stravy, bez toho večného pokrmu, bez toho apoštolského pokrmu. Hej, to je apoštolský pokrm, je tá živá voda, ten Boží, to je apoštolský pokrm. Ak ja sa nesytím týmto pokrmom apoštolov, tak ja proste, ja budem len vyhorený. Ja budem len taký mŕtvy, taký polomŕtvy, polostratený, hej, aj kňaz, taký polostratený, polomŕtvy, že nemám v sebe ako keby ten drive, ale ten drive zo mňa robí ten pokrm apoštolov. Toto ma dáva do toho, mňa do toho niečo musí dať, mňa do toho svet nedá. Mňa svet z toho vycucá. Svet ma z toho akože vyprahne. Svet ma z toho, to je ako keby prijete možno s tým pokrmom a ten svet to je ako keď 50 stupňov. Čiže on vám to ako keby vyparí, vyťahne. A teraz bude človek taký prázdny. A nielen, že vyťahne to ten svet, to teplo sveta, ten zlý oheň prázdnoty, ale ešte na vás naháče ten bordel, ten hnoj, ktorý žije, ten hriech. On na vás naháče, lebo ten hriech nie je len prázdny, ako keby ten oheň prázdnoty, ale je tam kopec hriechu. Je tam kopec neporiešeného hriechu. A teraz iš do tej prázdnoty a ten hriechu, no tak to je strašné. To je strašný život.
možno, do ktorého sa dopracovali aj tí Jozefovi bratia, do ktorého sa dostal svet v čase Jozefa, o ktorom sme dneska čítali. A má niekto riešenie na to? Kto má na to riešenie? No Pán má nejakým spôsobom. Sú to tie apoštolské riešenia. Aj v starom zákone, hej, Jozef, Mojžiš, to sú všetko apoštolské riešenia pre ľud, pre svet, aby nezahynul v tej núdzi, v tej strašnej núdzi. Sú to apoštolské riešenia aj pre dnešný svet, aby ten dnešný svet nezahynul. Viete, on môže byť luxusný, on môže byť pokrokový, on môže byť postmoderný, on môže mať výdobytky, ktoré má, ale to nestačí. A ten človek na to príde, to nestačí. Ten človek je hladný, lebo on je nestvorený len preto. On je stvorený pre večnosť, pre ten večný príliv. Teraz, aby to mal. A keď to nebude mať, potom sú už tie ďalšie veci. Tie opia, ktoré používa, už nevie inak večer, ako dostať do nejakých opií. Lebo proste on je už tak vyprahnutý, že musí tými opiami sa ako nejakým spôsobom excitovať. Musí sa nejako excitovať niečím. Alebo bude sa excitovať do nejakými partiami, kde sa bude popíjať. On sa musí do toho do nejako excitovať. Lebo on, keď sa nebude niečím excitovať, tak on zahynie. Alebo na internete musí sa excitovať. Ľudia sa excitujú. Hej, týmito, že ja nemajú partie len, alebo sa pije, alebo sa toho je na internete, alebo neviem, to sú také excitačné momenty, hej, ktoré nás, alebo je na televízii dlho, hej, zahrabe sa do nejakých seriálov, alebo neviem, do čoho, hej, tak to sa excituje. On sa excituje, aby proste mal z niečoho žiť, hej, lebo proste on nemá príliv živej vody, hej, toho pokrmu. On sa nesytí apoštolskou stravou. Hej, a ja si myslím, že v každých časoch je dávaná, že Boh niekedy aj nás buduje v tých apoštoloch v nejakom rozmere, hej, pre tých druhých, hej, aby sme im nejako uvoľnili, aký to niekedy veľmi ťažké, hlavne keď je ten svet a tá núdza obrovská, tak je to strašne ťažké, hej, robiť to alebo byť tým, hej, že to neskutočne, hlavne keď je človek niekedy sám v tom, je to veľmi ťažké, sám sa ocitnete uprostred toho sveta, tak je to také, že človek sa cíti ako Dávid medzi Goliášom a Filištíncami. Hej, že čo tu ja, ako zmôžem s týmto svetom Goliášom, svet ako Goliáš, alebo ako tí Filištínci je svet. A teraz tam niekedy ocitnete uprostred toho sveta, hej, a teraz akože čo, že tak človek je strašne taký malý uprostred toho veľkého sveta, toho filištínskeho, alebo toho Goliášovského, je strašne malý, hej. A teraz taká malosť, že čo tu ja už len zmôžem, čo tu ja už len zmením, že neviem, preto nás Boh nejakým spôsobom aj buduje do nejakého, že spolu a iným spôsobom, aby ten človek v tom svete sám nejako nezahynul, hej, že Boh veľa rád dáva do nejakého, keď je nejaké, niečo tak spolu, hej, tam je sila, tam je taká sila čohosi, čo dokáže proste aj tí 12, on bola sila 12, to už nebol jeden, nejaký Jozef, ale to už bol Jakub, Filip, Tomáš, Matúš, Tadeáš, Šimon a tak ďalej, hej. To je tá sila toho aj celku, ktorá bola enormná. Hej, tých 12 apoštolov, proste, čo potom išlo, tak to je enormné. Hej, čiže ono si toto musíme možno niekedy aj vymodliť, aby to Boh na nás dal aj vstúpiť, teda s tým spolupracovať, aj vytrvalo verne ísť ďalej, že toto všetko chce, to má také fázy, hej. Aby sme tomu svetu, ktorý je v núdzi, on je v núdzi, to nie, že bude, on už je v strašnej núdzi, hej, to je taká núdza, to je tak vyprahnuté a tak zahádzané hriechom, to je núdza, hej, to je, nie, že teraz bude, to už je, to už, on už potrebuje, hej, čosi, tú živú vodu, tak nech nás pozbudí ten Jozef, že fakt on si prešiel takými úsekmi života aj vo vlastnej rodine, aj vo vlastných vzťahoch, aj vo svete, ale potom ako to, aké ovocie, je to ovocie, hej, že ono nebude možno hneď ovocie, že najprv budeme ešte možno ako formovaní v tom živote, najprv bude nejaké pokánie ťažké, najprv ma bude niečo lisovať a potom príde až ovocie, najprv ma zomiera, najprv bude kríž a možno potom príde duch, neviem, hej, ako to k nami, s kým funguje, ale nechajme sa najať tými rôznymi spôsobmi, nepozerajme na vek, že už iba sme dôchodcovia, to není iba. Tam tá duša môže byť naozaj zrelá, čím všetkým si v živote prešla,
Hej, tá zrelosť, vsaďme na svoju zrelosť, na vek zrelosť, možno vernosť, ak sadíme na zrelosť a vernosť, tak potom je to kvalita. Zrelosť, vernosť sú obrovské kvality a pustíme do toho živú vodu a fantázia. Pre nás je vzťahy, rodiny, farnosť a tak ďalej. Amen. Možno keď ten svet žije v tom pokroku a v tom všetkom, čom žijem, mám, že nepociťuje tú núdzu. A tá núdza môže prísť ešte pre ten svet, pre rôzne okolnosti a skutočnosti. Že ho môže sám pociťovať, ako ho pociťovali vtedy, keď tam prúdili tie masy. Ani by som nepovedal, že do Egypta, ale k tým sýpkám. Hej, prichádzali, lebo pociťovali núdzu. Viete, on ten svet príde už, keď bude pociťovať núdzu a nič mu nedokáže poriešiť. Ani tá dovolenka, ani neviem čo. Keby už pociťoval takú núdzu, tak on ešte môže prísť aj za Pánom Bohom. Len teraz sú dôležité aj tie sýpky. Viete, ten Jozef tie sýpky budoval, pokiaľ iní nič nerobili, alebo lebedili, alebo žili vo svete, len ako keby sa nič nechumelilo. A vybudovať sýpky znamená presne to, čo robí Jozef, hej? To, čo robil apoštoli, že vybudovať samých seba. Nie do nejakej takej miery, takej, ale do takej. Lebo toto je dostatočné pre svet. Toľko to potrebuje svet. Takéto sýpky potrebuje svet. Takému to nestačia. Ani takéto. Takéto sýpky. A my sa môžeme stať s takýmito sýpkami, hej? Že sa tak dobudovať v niečom, otvoriť sa tak, ísť do plnosti, ísť tak naplno, ísť do všetkého, hej, to je to, vybudovať tú dostatočnú sýpku, aby keď ten svet bude potrebovať, a možno aj sám príde, ešte aj sám príde, ktorý má takú núdzu, tak aby mal dosť, aby mal z čoho nabrať, aby bolo čo dať, hej, tak to, my sme tými sýpkami, ktoré sa budujeme aj v tomto čase, aby bolo dosť pre všetkých, hej, ktorí možno dneska sa nebudujú, lebedia, hej, možno lebedia. Dobre, tak sa budem budovať ja, nebudem lebediť, aby keď bude mať núdzu, ten, čo dneska lebedí, mal aj on, aby mal on, aby som mal čo dať, hej, aby sa mohol nasýtiť. Nebudem mať to štvať, že ja makám a on lebedí. Nie. Ja som rád, aj pre neho budem makať, lebo to je to apoštolské, hej, to je to Jozef, to sú tí 12, hej, že takto, že možno ten svet spal a tí 12 sa budovali. A ich to stálo, aj v rodinných životoch, aj v spoločnosti, ich to stálo, to stojí. To nás stojí aj v tej rodine, ak sa to nás stojí aj niečo v tých rodinných väzbách, to nás stojí aj niečo v tom svete, aj tam, že to nás všetkých stojí, hej. Preto niekedy sa človek tak buduje, lebo to stojí, každého jedného, hej, toho kniaza to stojí. Hej, možno, že nie tak ako vás, ešte lajko, možno niekedy viac, vzhľadom na to, že máme také dobré podmienky na to vytvorené, aby sme sa budovali. Tak potom je to niekedy paradox, že v lajci sa budú a my nie, keď máme tie podmienky lepšie na to ešte, hlavne tie väzby rodinné a tak vzťahy a tak tie podmienky. Dobre, nech sa buduje, kto chce. Tú dostatočnú sýpku, takú, ktorá nás môže byť veľmi potrebná a aj bude veľmi potrebná pre spoločnosť, pre svet, ktorý my neodsudzujeme, my sa aj preň sami v tomto čase budujeme. Pán s vami. Jeho žena, všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý.